Vítam vás na Záhadách neznáma. Niektoré z najikonickejších hororových postav sú inšpirované skutočnou osobou, ktorej zločiny boli bizarné a hrôzostrašné. Pozrieme sa na Eda Geina, muža, ktorého život a činy sa stali základom pre nespočetné množstvo hororových filmov, čím sa navždy zapísal do histórie žánru. Ed Gein, často prezývaný aj mesiar z Plainfield, zanechal po sebe dedičstvo hrôzy, ktoré pretrváva dodnes a ovplyvňuje tvorcov hororov po celom svete. Jeho príbeh je mrazivou pripomienkou toho, že najväčšie hrôzy sa niekedy skrývajú v realite. Edward Theodore Gein sa narodil 27. augusta 1906 v La Crosse v štáte Wisconsin. Jeho detstvo bolo poznačené alkoholizmom a násilníckym správaním otca Georgea a fanaticky nábožnou matkou Augustou, ktorá ho neustále presviedčala o hriešnosti sexu a skazenosti žien. V roku 1914 sa rodina presťahovala na odľahlú farmu nedaleko mestečka Plainfield. Augusta bola dominantnou postavou v živote Eda a jeho staršieho brata Henryho, vštepovala im silnú averziu voči vonkajšiemu svetu a kontaktu s inými deťmi okrem školy. V roku 1940 zomrel Edov otec na zlyhanie srdca, o 4 roky neskôr v roku 1944 zomrel aj jeho brat Henry pri požiari nedaleko ich domu. Hoci sa špekulovalo, že Henryho smrť mohol spôsobiť Ed, nikdy sa to nepotvrdilo. Skutočný zlom v Edovom živote nastal v roku 1945, keď zomrela jeho zbožňovaná matka Augusta. Ed bol na matku mimoriadne fixovaný a po jej smrti sa úplne uzavral do seba. Z domu urobil akúsi svätyňu pre matku, pričom jej izbu nechal nedotknutú, zatiaľ čo zvyšok farmy chátral. Začal sa zaujímať o knihy z anatómie a o bizarné praktiky spojené s ľudským telom. Približne 2 roky po smrti matky, v roku 1947, začal Ed navštevovať miestne cintoríny. Spočiatku sa len prechádzal pomedzi hroby, no neskôr začal exhumovať telá nedávno pochovaných žien stredného veku, ktoré mu pripomínali jeho matku. Z ich pozostatkov si vyrábal rôzne predmety, vrátane nábytku a oblečenia z ľudskej kože. Jeho zločinecká kariéra vyvrcholila v roku 1954, keď zmizla majiteľka miestnej krčmy Mary Hogan. O 3 roky neskôr, 16. novembra 1957, zmizla aj majiteľka železiarstva Bernice Warden. Polícia, ktorá vyšetrovala zmiznutie Bernice, objavila jej telo v kôlni Geinovej farmy, bola sťatá a vypitvaná s odstranenými pohlavnými orgánmi. V dome polícia našla jej hlavu a pozostatky ďalších 15 žien. Medzi hrôzostrašnými nálezmi boli lebky premenené na misky, masky z ľudských tvári, vesta z ženskej kože s prišitými prsiami a pohlavnými orgánmi, stoličky potiahnuté kožou a rôzne iné časti tiel. Na pozemku sa našla aj hlava Mary Hogan. Príbeh Eda Geina sa stal priamym zdrojom inšpirácie pre román Psycho Roberta Blocha z roku 1959. Bloch žil na asi 50 km od Plainfieldu a na knihe pracoval práve v čase, keď Geinové zločiny vyšli najavo. Podobnosti medzi Geinom a fiktívnou postavou Normana Beatsa sú zaražajúce. Obaja boli izolovaní, mali dominantnú matku, uchovávali matkinu izbu ako svätyňu, zaujímali sa o anatómiu a obliekali sa do ženských šiat. Normanové rozhovory s mŕtvou matkou odrážajú Geinov psychický stav. V roku 1960 román adaptoval na strieborné plátno majster hororu Alfred Hitchcock. Film Psycho sa stal obrovským úspechom a dodnes je považovaný za jeden z najvplyvnejších hororov všetkých čias. Hoci Psycho nebol priamou adaptáciou Geinových zločinov, kľúčové prvky jeho psychologického profilu poskytli základnú šablónu pre Normana Batesa, čím sa ukázalo, ako skutočná deviácia môže inšpirovať trvalú fikciu hrôzy. Ďalším ikonickým hororom, ktorý čerpal inšpiráciu z Eda Geina, je texaský masaker motorovou pílou z roku 1974. Postava Leatherfacea, ktorý nosí masku z ľudskej kože, bol priamo inšpirovaná Geinovou praxou vytvárania masiek z tvári jeho obetí. Režisér Tobe Hooper vyrastal na príbehoch Geinovi, ktorému rozprávali jeho príbuzní z Wisconsinu. Hoci dej filmu je prevažne fiktívny a zameriava sa na skupinu kanibalov,
desivá predstava masky z ľudskej kože, ktorú nosí Leatherface, priamo odkazuje na Geanové hrôzostrašné činy. Film tak zobral jeden konkrétne vizuálny šokujúci prvok Geanových zločinov a zosilnil ho do ústredného symbolu hrôzy. Aj kultový film Mlčanie jahniat z roku 1991 čerpal inšpiráciu z prípadu Eda Geana. Postava sériového vraha Buffalo Billa, ktorý si šiel ženský oblek z kože svojich obetí, bola inšpirovaná Geanovou snahou vytvoriť si podobný odev. Autor Thomas Harris pri tvorbe tejto postavy čerpal aj z ďalších sériových vrahov, ako bol Ted Bundy alebo Gary Heidnik. Príbeh Eda Geana je mrazivou ukážkou toho, ako sa skutočná hrôza môže prelínať s fikciou a inšpirovať niektoré z najdesivejších filmových zážitkov. Od psychologickej hrôzy Psycha cez brutálny teror texaského masakru s motorovou pílou až po rafinovanú desivosť Mlčania jahniat. Dedičstvo Messiara Plainfield pretrváva aj naďalej, ovplyvňuje hororový žáner. Jeho prípad je trvalou pripomienkou toho, že niekedy je realita desivejšia ako akákoľvek fikcia. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, ak sa ti páčilo daj like a odber.